Bránko, nový semester sa môže začať. Kámo, jak sa mi absolútne. Veľkú časť života, menovite celý život, tu sa raz budem späťakný. Tak celý život som trávil tým, že som sa absolútne nikdy netešil do školy. Absolútne stále som sa sťažoval. A keď skončili prázdniny, stále som plakal a bol smutný, tak. Ale dnes sa teším a je to z toho dôvodu, že som pochopil, že keď sa teším, tak mi je lepšie. Takže sa vedome teším, aby to bolo lepšie. Mám kavičku spravenú, ktorá je horúca, takže život je nádherný. Vonku je síce sneh, ale letný semester môže začať. Čo? Úspešný deň za nami. Rozbili sme automat konečne. A v škole bola pohodka. Takže máme asi deň po, 2 dní po. Naposledy, čo sme sa bavili, tak bol útorok. Útorok, dnes je štvrtok. Jedna z výhod toho, že sa nachádzam v poslednom semestri, je to, že školu mám iba 2-krát do týždňa, takže iba útorok a stredu. Parádzina bomba. O čom by som chcel, aby toto celé bolo, tak je taký pohľad do mojho života akademického ako človeka, ktorý vlastne sa nikdy v živote na nič neučil a nikdy v živote sa nejak nenaučil učiť, nikdy v živote to nevyžadoval od neho nikto. Rodičia sa snažili, hej, ale keď aj to niekedy bolo, tak to bolo také, že proste jednorázovka. Pamätám si, na základnej škole 9. ročníku ma donútili ísť odpovedať z chémie alebo za čo takého, aby som nemal solovku, aby som mohol neísť na primačky a blablabla. Samozrejme, že som nechcel, tak. A vlastne stredná škola takisto, ja som študoval, vlastne ja som bol IT sféra. Veľmi ma to nezaujalo, nebolo to pre mňa a tak som to študoval, že aby som prešiel, aby doma boli spokojní v podstate. A maturita takisto z angličtiny, to som ani nerozmýšľal, že by som sa učil, to som bol taký, že I will make it happen somehow. Slovenčina, to si pamätám si večer po akademickom týždni, posledný večer, keď pred skúškou, pred maturitou, keď som bol, že asi som mal si to aspoň pozrieť. A tak som to otvoril, súbor, ktorý moji úžasní spolužiaci vytvorili, tam všetko vypracovali tak a zdieľali to. A otvoril som, myslím, že som si pozrel prvú tému a povedal som si, že tak tu je toho tak veľa, že v septembri, bráško, v septembri. Takisto vlastne odborné predmety. To som tiež si asi raz otvoril večer predtým a opäť som z toho bol, že tak toto keď dostanem nič, absolútne nič. Takže tak, tam som mal obrovské šťastie. Na literatúre to bolo také, že vytiahol som si svetový romantizmus a všetko, čo som o ňom vedel, bolo to, že ako dieťa som videl Disneyovku Zvonár Matky Božej v Paríži. Takže z tohto som čerpal celú svoju maturitu. A potom, keď sa ma opýtali na dej utrpenia mladého Werfera, či Wertera, išiel úplne freestyle, akože absolútny freestyle. Ale vlastne to stačilo. Samozrejme mi aj veľmi pomohla moja pani triedna. Ale aj tak väčšinou, čo mi pošepkala, som zabudol, lebo neviem, či som bol v strese, alebo proste nesústredený, to je jedno. Takže nejak som to spravil. Hlavná pointa bola to, čo aspoň ja som vnímal a s čím som aj išiel na každú jednu maturitu, že vlastne pokiaľ ich rozosmiem, tak to bude dobre, nie? Čiže a to je vlastne moja taká životná filozofia. A že nevadí, že som hlúpy, ale tak nebudem aspoň drzý, budem slušný, budem sa pekne usmievať. Že aj tomu môjmu nevedeniu a môjmu tápaniu, takže sa mi podarilo tomu tak nenásilne a prirodzene a úprimne dodať taký pekný nadhľad, taký
No, že proste, že to bolo úsmevné, že to bolo vtipné. Myslím, že som v slovenskej časti, že som mal opis sám seba, alebo čo také, takže tam som išiel plné bomby. Konec koncov aj tí ľudia v tej komisii sú len ľudia, ktorí tam musia sedieť 8 hodín denne, počúvať hlúposti, po hlúposti ľudí, tak som sa chcel aspoň trošku odličiť, možno, neviem, možno, že nie. To je jedno, proste tak. A vlastne s týmto tu celým vedomím a skúsenosťami a tréningom som išiel na vysokú školu. Nechcel som spraviť tú istú chybu ako na strednej škole, že by som šiel na IT, to mi nehrozilo, to ja som vedel, že ja toto nechcem deň v živote robiť. Tak som si vybral, že teraz strojnícku fakultu, moja celá rodina sú strojári, takže tu aj pasuje, všetko bomba. A samozrejme, kreslenie v ruke, to mi nikdy nešlo. Ja obe rukavice si ľavé kupujem, takže to veľmi som vedel, že bude problém, ale tak to bol iba prvý ročník. A vlastne aj tak k tomu pristupovali, že dobre, však aj tak budeme počítať všetko robiť. Že skôr im išlo o to, aby videli, že viete, čo robíte, že viem, čo robím, že chápem, že ak sa to kotuje a tak. A už to, že to nebolo úplne, že na miliontiny milimetra presne, tak proste mi sa horšil známku, ale pustil ma ďalej. Na strednej to tak nebolo, na strednej som mal solovú trojku 1 rok, lebo sme mali takisto mali základy kreslenia. Neviem veľmi prečo, ale mali sme. A tam to bolo veľmi vážne. A viem, že som prvý rok, čo sme to mali, tak som bol, že ja nebudem nikomu platiť. Ja si zadania zrobím sám. A moja mamka, že ona mi to zrobí, že ona to proste robila roky, aj potom pracovala v tej sfére, že to vie a tak. V počiatku som bol, že vôbec, že ani trochu. A tak fakt som sa vtedy snažil. Venoval som tomu, myslím, od štvrtku do pondelka, celý víkend. A stradil som pri tom všetky nervy a aj tak som sa štvorku z toho, lebo to proste bolo hrozné, tak potom sa to riešilo trošku inak. Aktivovali sme kapitalistický prístup, no to je jedno. Vlastne od začiatku som nemal našľapnuté až tak zle, síce akože už to bolo také, že ideš, že máš skúšku a teraz by sa trebalo učiť, ale našťastie som väčšinu skúšok zrobil z toho, že som čerpal presne z tých vecí, že sme mali to kreslené na základnej škole. Takže to som sa neučil, to som nejak spravil. Tam už bol prvý problém s matematikou vysokoškolskou, kde ja som sa to proste nevedel ani za toho boha naučiť. Pamätám si, že proste samozrejme som to všetko zanedbával, odkladal na poslednú chvíľu, tu začína môj pattern, ktorý sa opakuje dodnes. A vlastne princíp vyzeral nejak tak, že som využil všetky termíny a pamätám si, že som to fakt že učil a myslím, že posledný termín mi ušiel niekoľko bodíkov proste. A vlastne tam to začalo, druhý semester, tam už som toho viac nezrobil, už prvá bola vlastne matematika 2, ktorú som ani robiť nemohol, potom statika. Na prvý opravne som išiel tak, že dajak bude. A oni povedali, že mám iba jeden, tak som bol, že dobre, tak ja mám to robím inokedy o rok. A tam to začínalo a vlastne druhý rok som prekonal relatívne veľkú krízu samej seba, kedy som bol naozaj frustrovaný z toho, že vlastne ja tu som a študujem toto tu a že vlastne aj tak to neviem, neučím sa to, že vlastne, že ak aj budem z toho niekedy mať titul, tak to bude titul, ktorý bude, že aby bol titul, čo rodičia sa tešia, ja som taký, že nevidím v tom veľmi význam a mal som aj takú myšlienku, že proste, že kebyže viem hocičo iné robiť aspoň na semi dobrej úrovni, že aspoň trošku niečomu rozumiem. Napríklad na strednej škole som mal kopec spolužiakov, ktorí vlastne už mali na strednej škole živnosť a podnikali, lebo ťuk, hej. Takže vlastne asi nemám čo iné ísť lepšie robiť. A medzi tým som si vlastne našiel prácu v jednej dielni, kde sme robili na výfukoch. Takže vlastne našiel som si tú brigádu, kde sme vlastne robili tie nerezové výfuky do športových aut, to bola bomba, bavilo ma to, motal som sa okolo aut, ktoré boli zaujímavé, proste, ktoré ma bavili, bolo to moja prvá skúsenosť niečím takým, takže to bola bomba. Potom zároveň som si našiel vlastne druhú brigádu, kam som chodil z rána. Som vlastne bol úplne basic, jednoducho šofér dodávky. Bola bomba, paráda. Ešte mi to aj do harmonogramu pasovalo, keďže ráno na 5. na 6. som išiel tam, potom do prvej práce, potom okolo 10. 11. som išiel do školy, tedy mi tak ešte aj rozvrh mi vychádzal, to bola bomba. Od 11. do nejakej možno 3. po 4. som bol v škole a potom som išiel do tej druhej práce, na druhú brigádu, kde som proste bol niekedy do 8, do 9. Viackrát sa stalo, že sme tam boli aj do 3. rána, čiže ja som po 4. prišiel domov a na 6. som išiel do práce a bolo to bomba. Bavilo ma to, páčil sa mi
koncept dôležitosti alebo potrebnosti, podstaty, že vlastne som sa cítil, že niečo robím, že som na niečo dobrý, že má to zmysel, tá existencia, ktorú ja mám, čo predtým som to tak necítil, keď som iba chodil do školy a flakal sa. Lebo to moje chodenie do školy bolo flakanie sa. Zároveň som vlastne prvýkrát zažil taký ten pocit toho, keď niekoľko mesiacov zarábať peniaze viac ako miniete. Takže som začal mať peniaze, to bola bomba, to bolo úžasné, mal som peniaze, mal som pocit seba naplnenia, mal som... Proste dobre mi bolo. Až na to, že som kvôli tomu nespravil vlastne žiadnu skúšku minulý rok v jednom semestri. Jednu som spravil a zbytok som vlastne presunul. Stačilo, že vyučujúci bol prísny na dochádzku. Už to bol veľký problém, aby som vôbec mohol ísť na skúšku. Takže vlastne všetko, čo vyžadovalo akúkoľvek pozornosť, prácu, robotu, zaujatie, obetovať hocičo, tak to som všetko nezrobil, presunul. Spravil som vlastne nejaké 3-4 predmety možno, neviem. Z toho asi iba jeden bol skúška, pretože viem, že jeden bol telesná, nejaké kreslenie, kde stačilo chodiť a odovzdať, čo si nakreslil, akože myslím, že na počítači, alebo nie, to je jedno, niečo strojárske, technické. A potom technológia. To nebolo ťažké, ale prvýkrát som tam išiel, som nevedel absolútne nič, to ma vyhodilo za podvádzanie. Druhýkrát som tam išiel, som si myslel, že viem, nevedel som. A tretíkrát som išiel na dekanský termín, absolútne posledný možný. Tak som sa naučil, spravil som na bečko. A tu sa dostávame k tomu, prečo som tento semester mal 48 kreditov, ktoré som spraviť musel. Pretože keď ich nespravím, tak samozrejme ja už veľmi nemám kde prenášať. Bez toho, aby som predĺžoval, čo... Môj absolútny základ bol toho, že ja to spravím bez predĺženia štúdiu. Áno. Takže 48 kreditov som mal tento semester, čo bolo jedna z predmetov a z ktorých bolo 7 skúšok. Predmety boli rozdelené do dvoch kategórií, druhácké a tretiacké. Druhácké, ktoré spraviť absolútne totálne musím, tretiacké, ktoré spraviť chcem, lebo chcem útočiť na akademickú obec už toho roku a vydolovať si svoj titul. Takže vlastne, čo je jediné možné správne riešenie v tejto naozaj patovej situácii, na ktorú mi každý povedal, že to neexistuje, bolo to, že sme si stanovili aj s ďalšími dvoma náravnými študentami, že vlastne, tak sme sa vlastne dohodli, že najprv spravíme tie 3 druhácké predmety, ktoré sme považovali za podstatne náročnejšie ako tie tretiacké. Tie tretiacké už sú v podstate len z katedry automobilovej výroby, čo nechcem povedať, že sú ľahké, ale relatívne menej problematické aj sa to naučiť. Tým, že to je niečo, čo ma možno každá zaujíma, možno je to možno bližšie mne ako nejaká pružnosť a pevnosť. Takže tie som si povedal, že tie si necháme nakoniec a že vlastne spravíme najprv tie druhácké. Samozrejme, človek míni, Pán Boh mnení a došli sme k tomu, že týždeň pred koncom skúškového sme mali vlastne ani jednu z druháckých a ostávala jedna z tretiackých, takže vlastne 4 skúšky. Chcem vlastne ukázať realitu, ako to vyzerá, pretože samozrejme ja zastávam veľmi taký prístup k tomu, že vlastne to je jedno a že asi úplne až tak jednomyslne nie je. Je mi to jedno menej, než som ochotný priznať. Ale vlastne, no tak bohužiaľ, tak sám si za to môžem, sám som sa dostal do tejto situácie a ja sám, jediný sebe sám, môžem spôsobiť to, aby som z tej situácie sa niekam dostal ďalej a aby som sa nevyhrabal. A som si povedal, že keď zvládnem toto, tak zvládnem v živote absolútne všetko. Akože, takže tak, samozrejme tie skúšky druhácké, s tým, že boli podstatne ťažšie a podstatne viacej prípravy vyžadovali a o podstatne viacej išlo, tak sme samozrejme sa každý jeden týždeň sme sprosovali a pôjdeme o 3 dní. Až sme došli k tomu, že posledný týždeň skúškového sme vlastne nemali ani jeden druhácky predmet. Čo bol môj ambiciózny plán, vlastne, o čom je toto tu. Spravím 25 kreditov za týždeň. Hej, že to bude úplne, tam bude lock-in, to bude bomba. No a dnes je 19.2.2026 a z tých 25 kreditov, ktoré som plánoval pôvodne získať, som získal 3, myslím, že 3, ktoré boli za odozdanie semestrálneho projektu, ktorý som aj tak rozdal po termíne. A
Našťastie nám predložili skúškové do konca marca, takže času je dosť. Máme už aj niektoré termíny, už máme aj určené, napríklad o týždeň v piatok ide na matematiku. Potom mám termomechaniku, čo je tretiacky predmet niekedy v strede marca. A ešte plus zapínusť a kinematika. Tu už sa niekde dá, tu bude bomba, pohoda, lačec, hej, akože... asi toľko k tomu, teda. Že, hej, to ma tak mrzí, to už raz mal natočené. 30 minút absolútne brutálneho japu. A proste telefón si povedal, že... Nahráme 11, dobre? Čo ma čaká do budúcnosti? 3 možnosti toho, čo sa stane. Prvá, najkrajšia, najlepšia, najdokonalejšia možnosť je, že spravím všetky skúšky, aj druhácké, aj tretiacké, spravím bakalárku tak, že budem mať zhodu menej ako 25%, že si to dokážem obhájiť a naučím sa a spravím štátnice a pôjdem si vmeniť občiansky. To je prvá možnosť. Zoraďujem ich od najmenej pravdepodobného po najpravdepodobnejšie, akože aby sme si boli. To bola prvá najmenej pravdepodobná možnosť. Druhá, asi realistická, ku ktorej sa najviac prikladám, ktorú najviac by som chcel, lebo je to reálnejšie ako toto a zároveň menej hrozné ako toto. Takže vlastne spravím všetky druhácké predmety, aj v tomto semestri, aj v letnom, kde mám jeden, ktorý som si preložil, lebo minulý letný semester som zrobil skoro všetko okrem jedného. Takže to je v pohodičke. Nejaký tretiacky mi ostane, alebo neodozdám bakalárku, alebo z nejakého dôvodu nepôjdem štátnicovať, ale budem pripustený k štátniciam. Čo pre mňa znamená to, že si predložím štúdium jeden rok, ktorý bude v podstate easy, lebo budem mať buď jeden predmet, ktorý nespravím, alebo vlastne nebudem mať nič, iba štátnice. To by bolo krásne. Táto myšlienka ma láka z toho dôvodu, že som komfortný a že by sa mi páčilo také, že že som sa rok mohol naplno venovať niečomu inému, možno niečomu, čo ma bavilo, čo proste sa nedbávam kvôli tomu, že mám problém s tým sa naučiť, takže vlastne nemám čas na nič iné. A budem proste, ma to láka, hej, predložím si detstvo samozrejme a bude to bomba. Z druhej strany, ako veľmi sa mi nechce byť, že o rok dlhšie študent, ale dobre. Celám parky, tvrdé rožky, tak bolo, tak bude. Proste, ak by sa to stalo, viem si to obhájiť sám pre seba, že je to bomba, je to pôjde, som šťastný, ja som to asi tak chcel. A tak. Tretia možnosť je, že je jedno, aké predmety zrobím, akú bakalárku napíšem alebo čo, ale nezrobím aspoň jeden druhácky predmet. Tým pádom ma kopnú do rytí, vyletím zo školy cez okno a ja sa vrátim cez dvere a zapíšem sa na novo. Pouznávajú mi všetky predmety, ktoré nemám na Ečko. A vlastne budem znova študovať 2 semestre, ktoré... Ja som totiž to od začiatku k tomu pristupoval tak, že ja to spravím na prvý pokus, ja nebudem nič preložovať, ja nebudem vyhodený zo školy, ja si zoberiem svojho bakalára a bude dobre. Človek mieni, Pán Boh mení. Potom zasiahla realita. Sa stal svojím budúcim ja, ktorého problémy tu dotedy boli, to je problém budúceho ja, to sa vyrieši. 80% problémov sa vyrieši samé. To je jedno, dobre, teraz som tu, ja som budúce ja, ktoré to rieši. Moje súčasné ja sa stalo mojim budúcim ja, takže bomba, super, úžasné, ani veľmi nie, ale nevadí. Takže ja som vlastne, mám relatívne dosť veľa predmetov, mám na Ečko spravené. Nie je to až taká katastrofa, myslím si, že to vychádza asi ten predmet 2 alebo 3 v zimnom semestri, plus čo by som nespravil teraz. A myslím, že 1 alebo 2 v letnom. Čo je aj z časového hľadiska, aj z hľadiska náročnosti akože asi zrobiteľné, hej. Ale už to nebude toľko času, bude treba chodiť na cvika a proste chodiť do školy a učiť sa, hej, akože. A zároveň sú niektoré predmety, ktoré by som tým pádom opakoval už tretíkrát. Teraz si predstavujem, aká extrémna sranda by to bola, keď príjem za svojím matikárom, že dobre, že môžem chodiť na matematiku 1, prosím, tretíkrát. Že akože, to už by fakt mal pocit, že sa ma nikdy nezbaví. Ale asi vlastne, keď by sa aj to dostalo, tak bohužiaľ. Ale realita je taká, že vlastne to nechcem. Že toto nechcem vôbec. Najviac chcem tu prvé a nezáleží na nikomu na mne, jak to spravím. Ukážem každému, ukážem celej mojej univerzite, ktorá má o mne mienku. Ja si to uvedomujem, že vlastne nie som úplne najostrejšia ceruska v peračníku. Za to si ja môžem sám, pretože častokrát ja veľmi sa chodne robím hlúpim, keď to bude vtipné, akože mi to na tom nezáleží. A je to také, že no tak ja som hlúpy, ale ty si šprt, haha.
Nie, akože, toto mi až tak nevadí, akože reálne. Ja viem, čo som a čo dokážem a že viem, že každému vytrem zrak, keď raz budem chcieť. Ale ešte sa mi nechcel zatiaľ nikdy. Určite som na hrozne veľa vecí zabudol, ktoré som chcel povedať. Určite, keď to budem strihať, tak budem na seba nahnevaný, nasratý, že Ježišmária, katastrofa. No ale tak nevadí, akože o tom to je. Asi nikdy nebude nikto perfektný. Ak tu si to myslí, tak by mal ísť na olympijské hry sebaklamu. Akože to by bola bomba. To by. A ešte, že vlastne myšlenka toho nebola absolútne sa niečím chváliť, lebo viem, že sa nemám. By to možno prišlo, že by to mohlo byť zaujímavé. Respektíve, že by to mohlo byť obohacujúce pre niekoho, kto rozmýšľa na vysokú školu alebo študuje vysokú školu, možno pociťuje podobné pocity, ako som pociťoval ja. A možno, že rozmýšľa nad tým, že sa na to vykašle. Ja iba na to toľko poviem, že ja keď som si povedal, že to pôjdem vyštudovať, tak som si aj povedal, že ja to spravím a že proste sa nevzdám. A preto k tomu aj taký semi-toxic prístup, pretože to chcem za každých okolností spraviť a dosiahnuť. Takže vlastne pravdepodobnosť toho, že by som sa na to vykašľal, potom ako som tomu už venoval 3 roky, je veľmi maličká. Hoď to možno bude sa ešte veľa ďalších rokov a veľa trápenia a tak, ale proste ja som odhodlaný momentálne, som odhodlaný to spraviť a zažiť uznanie akademických obcov a byť pán inžinier. To bude dobré, čo z toho postriham, to je jedno.